Architekt Vladimír Dedeček patrí do generácie architektov, ktorí prví vlastne absolvovali štúdium priamo na Slovensku. Môžeme hovoriť o tej prvej slovenskej generácii architektov. A patrí jedným z tých, ktorí boli možno najproduktívnejší za jeho život. Vyprodukoval viac ako 70 domov, ktoré sú aj postavené, plus teda rád ďalších projektov, súťažných návrhov, takže bol naozaj veľmi aktívnym architektom. Zároveň je to možno jeden z tých architektov z tejto generácie, ktorá má taký najvýraznejší rukopis jeho architektúru, aj laik veľmi ľahko rozozná medzi inými prácami aj z tohto obdobia. Celý svoj život pracoval v projektovom ústave Stavoprojekt v Bratislave, kde sa na začiatku venoval predovšetkým školským stavbám a neskôr rozšíril to portfólio na kultúrne, kultúrno-spoločenské stavby. Jeho to najslavnejšie dielo, najoceňovanejšie je Poľnohospodárska univerzita v Nitre, ale vytvoril rád vlastne takých aj národných inštitúcií, sídel pre národné inštitúcie. Jedna z tých najznámejších a možno aj najkontroverznejších je dostavba Slovenskej národnej galerie v Bratislave, to slavné premostenie. A druhou takou národnou, štátnou, kultúrnou, spoločenskou inštitúciou je práve objekt Slovenského národného archívu. Ten projekt sa začal v 72. roku, teda vlastne v takom nástupe normalizácie a súvisel vlastne aj s tým, že bola ustanovená federácia Československá. Slovensko teda získalo nejakú takú väčšiu autonómiu, môžeme povedať, a bola aj väčšia snaha potom budovať tieto stánky pre tieto dôležité národné inštitúcie. Bola to vlastne prvá budova archívu, ktorá bola vôbec postavená ako špecializovaná budova na Slovensku. Slovenský národný archív má konštrukciu železobetónovú. Samozrejme, to všetko súvisí s tým, aby to bolo nehorľavé, takže sú tam špeciálne materiály, ktoré chránia. A potom teda ten jeho povrch, fasády sú obložené bielým vápencom a sklomozaikou. Taká typický materiál tej doby, ale aj architekt Vladimír Dedeček veľmi rád ich využíval. Cieľom vytvoriť tento archív nebolo len vytvoriť tú schránku úkryt pre tie dokumenty, ale mal ten objekt a aj slúži tento objekt pre vlastne výskumné účely. Je tu teda badateľňa, sú tu pracovne práve pre archivárov, ktorí spracovávajú tieto fondy. A je tu taktiež špecializované oddelenie reštaurovania tých archívnych dokumentov. Takže je to taký komplexný objekt. Nie je to len ten trezor pre tie najzácnejšie dokumenty, ktoré naša krajina má. Až 87% je vlastne v tomto priestore využitých na archivovanie tých dokumentov. Takže veľmi efektívny systém vlastne toho skladovania vymyslel architekt Dedeček spolu so svojimi kolegami na Stavoprojekte. Takým kmeňovým spolupracovníkom architekta Dedečeka bol architekt Jaroslav Nemec, ktorý sa zaoberal interiérmi, ktorý vlastne vytváral interiéry pre väčšinu jeho objektov. A oni mali takú už naozaj zohratú spoluprácu. On bol vlastne špecialista na navrhovanie z nich drevených nábytkov, drevených interiérov. Budova Slovenského archívu patrí, by som povedal, možno k takým najmonumentálnejším stavbám, ktorú architekt Dedeček postavil. Napriek tomu, že mnohé jeho práce sú vlastne také
výrazne formovo kontrastné k okolitému prostrediu, tak ten archív aj tým svojim umiestnením na kopci Bubnovka je vlastne takou dominantou, možno takým jedným z dominantných prvkov, keď prichádzate vôbec do Bratislavy od západu, tak sa vlastne popri tej televíznej veže sa potom pred vami ukáže práve tento archív. Ten pojem trezor vlastne určitým spôsobom aj definuje samotný tvar, ktorý zvolil architekt Dedeček pre tento archív, a ktorý je ako keby zviazaný takým prstencom práve tých priestorov pre tých výskumníkov a reštaurátorov Národného archívu. Pri tomto archíve sa hovorí, že vlastne je to symbolizuje svetoplukové prúty, že tie jednotlivé, vlastne tá hmota toho archívu sú tie prúty, a vlastne ten prstenec tých kancelárií vytvárajú to puto, ktoré malo držať tie svetoplukové prúty. V tej jeho generácii bol Dedeček výnimočný aj v tom, ako bol potom, hlavne v tých 90. rokoch alebo po revolúcii, odmietnutý a častokrát až neprávom bola ako keby zvalovaná taká tá antikomunistické ke nálady práve na tvorbu architekta Dedečka. Keby som bol prestal pri Nitre, bol prijal profesorské miesto, nie, a bol tam, vykladal študentom, jak sa robí architektúra, tak by som bol dneska slavný architekt. Lebo by som neurobil toľko vecí, ktoré zaslúžia kritiku. Lebo čím viacej robíš, tým viacej kritiky znesieš, vieš, dostaneš. Ten porevolučný, takéto odmietnutie jeho a vlastne veľká kritika práve hlavne tých jeho diel už spojená s tým premostením Slovenskej národnej galérie hlavne, tak v ňom spôsobila akýsi taký odpor, že myslím, že menej ako architekt Milúčky alebo Matušik, ktorí boli ako tí najväčší bojovníci za tie svoje diela a naozaj sa o ne starali až do konca života, tak Dedeček istý čas vlastne úplne sa utiahol a príliš sa nejak neangažoval v nejakej starosti o svoje diela. Povedzme, zober prípad. Mojím vzorom ako človeka je taký Fero Milúčky. On robil menšie veci a nerobil ich tak, aby sa pretrhol, ale to, čo urobil, to stojí za to. Nie? Čiže keď robíš menšie veci a menej, tak sa tomu môžeš venovať dôkladnejšie. Ale nakoniec v závere svojho života, či už pri tej poľnohospodárskej univerzite, ale aj priamo pri obnove Slovenskej národnej galérie, kde spolupracoval s architektmi Paňakom a Kusím na tom projekte, alebo teda oni konzultovali ten svoj projekt s ním, tak myslím si, že opätovne získal taký ten väčší vzťah alebo odvahu sa o tie diela zaujímať viac.